Šéf Olano, Igor Matovič, toto je dobré, predstavili 11 bodov, o ktorých môžu voliči hlasovať a tie sa potom dostanú do programu strany. Ľuďmi zvolené riešenia sa zároveň stanú podmienkou Olano na vstup do koalície. Témou je napríklad hmotná zodpovednosť politikov, alebo návrh, že pokiaľ niekto usvedčí niekoho z korupcie, dostane 50% z toho, čo sa vráti štát. Matovič chce motivovať ľudí v hlasovaní o jednotlivých bodoch odmenou pre vyžrebovaných. Čo však dostanú je zatiaľ tajomstvo. Pre PS spolu sú takéto Matovičové ultimáta nepriateľné. Predseda KDH Hlina označil jeho iniciatívu za akciu predavača hrncov. Tak ale je to také trošku niečo. Vyžrebovať. Vôbec ničomu. No, inak, pán Hlasica, ja sa vám nečudujem, lebo to čo znamená, keby sme to mali priblížiť hej voličovi, že teraz keby som ja videla, že Olga šupne Borisovi nejakú stovku do vrečka a ja to vidím a ja ju udám, že platí Borisovi. Toto je fantastický nápad. Ja som nad týmto dlho rozmýšľal. Nie, že akože koho udám, ale koho ako prvého pre Boha živého. Naozaj, lebo si zober, máte kamaráta, hej, má 2 milióny, vie, že pôjde do basy. Tak ja sa s ním dohodnem, ja ho udám, a polovica mi zostane milión, on vyjde z basy a má aspoň milión. Ja sa s ním dohodnem. Volajte všetci, ja sa dohodnem so všetkým. Ja udám všetkým. Vy sa nám volajte hneď. Ja si živnosť založím zajtra na toto. Ja budem udávať v jednom kuse. Ja som presne takto o tom uvažovala, že mám z toho tých ja 50 eur už akokoľvek. Ale on by vyšiel z basy, nemal byť nič, tak to má polovicu. No ty si išiel trošku vyššie. Ja vyššie, vyššie. Ja za stovku nebudem udávať. O tom Matovičovi telefonovala mi moja vnúčka jeden večer a povedala, vieš čo, bola si v telke v politickej debate. Ja som nikdy v živote som nebola. Ako si na to došla? No, moderátor povedal, chcel ťa vyzvať, aby si niečo povedala. Ja som ťa nevidela, len moderátor ťa vyzval a povedal, veď, Oľa, no! Ale iste, prepáčem, poviem, že tento Matovič je iste statočný človek, ale to, čo on porozpráva, tak on musí byť sám prekvapený, keď to počuje. Čo sú to za veci, lebo Verich to veľmi pekne povedal. Povedal, ucho se niekdy diví, když slyší, co tá huba povídá. Ak ja udám korupčníka, dostanem sám 50% z toho, čo on ukradol štátu. Áno. To je strašné. V podstate ten Matovič istým spôsobom vydiera hej toho voliča. Hovorí, poď hlasovať za odmenu, ale volič musí ísť hlasovať z presvedčenia. Nie za odmenu. Ale nie len hlasovať, ale aj udávať. Boris, ty mi to Boris, nekomplikuj mi to. Dobre to je vymyslené. Polovica mne, polovica jemu. Čo to tu rozvádzaš? A to nejde o teba. Ide, polovicu si mi zobral v tejto chvíli. Ale o nás. Tak aj tebe dám 20%. No a nie, potom keď takto získa dostatok voličov touto cestou, tak môže potom vydierať aj opozičných partnerov pri prípadnom zostavovaní vlády. No ja si myslím, že z etikou sa nekamaráti, čo ho môže priradiť politikom. A teraz si to Jankovi pokazil na čisto. No, tak. Ja už si živnosť zakladám, sa ročí. No ak bude takto postupovať, tak ho to priradí práve k tým politikom, proti ktorým teraz bojuje. No tak.